Tak jo, hele, pojďme se dát ještě tady v rychlosti Duklok drama, protože hele, já už se nepamatuju, kdy naposledy se Duklok dostal do nějakého beat. Čaute chlapci, ja sa cítim jak znovu zrodený. Ja som nemal že bifik od 2.20. Starým, keď ma nazval, že je obchodníkom so Ty vole, starý dobrý časy. smrťou. Ale toto celé tu, buďme k sebe úprimní, je veľmi prefúknutá Najväčšie elko z celej tejto debaty revealnem na konci. Kto by náhodou nevedel, tak u nášho najobľúbenejšieho influencera Oskyho Baramiho sa objavil podcast s Biankou. Vrátila sa po, 2 mesiacoch, 3 a dali na mňa klipik. A ja osobne som urobil robotu za vás. Kto čaká z toho nejaký väčší, širší beef. Reálne v tom klipe je všetko, čo o mne povedali. Takže moc to akože prefúkujú ľudia na internete, ale však dobre, ja to tu dám a budeme mať všetci svätý pokoj. Dajte odber pre viacej svätého pokoja. A ja vám poviem úprimne. Mne by to bolo tak strašne jedno, keby idú do mňa. Ale prečo Šarku do toho dávať? Zbláznili ste sa? Nie, hoši, ja som tu videl vaše niektoré komentáre, strašne chcete, že sa mám Tahat protějšek do beefu, mega cringe. pustiť 2.16 Dušan je späť. Ja by som veľmi rád, hoši, ale hoši, od 2.16 prešlo 10 rokov. Toto dáme, že taká jednohúbka na váš večer príjemnejší, dobre? Tak poďme na to. No. Daddy. Okay, Ale keby toto robí moja čajka na podcaste, že mi ukáže moju fotku a robí tam tak ja jej normálne dám ban na domácnosť tak na 2 týždne. On závidí, že toto, možno jeho žena není z neho taká hotová. Tak, presne o tom to bolo. Presne o tom to, ja závidím hoši. Zaostri ma, tak to vyzerá človek, čo závidí. Ja úprimne neviem, v ktorom frame debaty to vyzerá, že závidím. Neskôr príde táto infantilnosť v takýchto veciach, akože taká, že rozumiem, keď je to pre haha efekt a srandu, ale toto mi prišlo proste cringe. Asi to je, že najlepšie slovo, ktoré sa vracia znova a opäť. Takže dobre. Jo, je to tak jako zbytečně tlačený. ani sa nečudujem. Ja tak ani sa nečudujem, no. O dosť viac ľudí riešilo, že mám sa nejako pustiť do Oscara s niečím. Hoši, keby som mal dať nálepku Oscarovi, tak on je certifikovaný clip farmer. Keby zistil, že je vlastne dobrá clip farma, to, že si urve a sám si ho bude aportovať, on by to možno urobil, hej? Čiže tam by som to nejak Bro prostě udělá vlastní D-boomera. vôbec neriešil. A 2.26 je přece nové 2.16. Real, to je pravda, vlastně Dušan by se měl vrátit k toxickým reakcím. Měl by zase se dělat srandu z Míšových šíleností. Lidi si dělají srandu z mé výšky, ale vidíš ho tam dole? Sice má 130 cm, ale taky má svoje vysněný iPhony z jabko levně. Kvalitní a originální. Všechny produkty pořídil za tu nejlepší cenu a v záruce. Klikni na odkaz v popise, použij kód BIG600 v košíku a dostaneš slevu 600 korun u objednávky na 2000. vôbec necením to, že reakcia na mňa je za paywallom. Hoši, kamo. Čes. A ináč, keď už sme pri tom kurva Oscar, prečo som to nedostal na ček? Však mám väčší Instagram jak Bianka do piče. Prečo som nedostal na ček video, ha? 2 meter, že? No jasné, kurva. Prečo som si mal platiť za to, že chcem vedieť, čo na mňa vyprávajú a používajú ksít, vieš, že? To je také divné, ale akože dobre, však berem, veď kľudne. A Biankine fanušičky si idú do mňa, že ja si na nich robím čísla? Však ale oni ich z toho klipu robia zas na mne. Ale ja ten argument nemôžem už použiť, lebo to použili oni. Kamo, život je taký pes. A hele, když se ti nelíbí, co někdo říká, tak prostě řekni, on si na mě dělá čísla, on na mě dělá content. Vyřešeno, teď jako vyhrál si jakoukoliv debatu. Áno, ale ne. No. Ináč on mal možno 2-3 dobré názory, ale toto bolo trošku zbytočné. Dobrý take, ináč reálne z celého tohto všetkého, ja som si to kúpil a pozrel celé, najlepší take. Lebo reálne, keď sa zamyslíš, kompletne všetko z tohto influ veta je zbytočné. Čiže vlastne som sa iba vyšťal do ohňa, čo nejde zahasiť, rozumieš? Myslím, že keď si chceš povedať, že akého máš krásneho partnera, aj keď to povieš trochu s afektom, je to v pohode. To, že dušky takto o tebe toho Farka nerozpráva, neznamená, že... Žena, prečo o mne takto nerozprávaš v podcastoch? Že chodím do práce, ne do... Co ti jebe, ty vole? Jaký drop? podcastu. No môžeš to spraviť? Nemáme podľa nich šťastný vzťah, kým to neurobíš. A musím. Môžeš, prosím. A musím, a nechceš? Cíko. Hej, netahejte mě do těch... Ne. Ale ne, je to On chce další strike. YouTube, to byla Airsoftová zbraň. ale zober to športovo, však čo. Áno, aj si zašportuj.
Cením, jak Oscar vystrihol tú pasáž, kde on mi vlastne povie to isté. Prečo? Však to si tam mohol dať, že aj ty si do mňa ripol. Cením, že ideme na výzor. Pretože ja som povedal takey, ktoré s výzorom nikdy nesúviseli v tom mojom dlhom videu, kde som kúkal tú vašu debatu. To len tak ako podtrháva, že som ako trafil kritikalik, kde akože štípal. A ja do výzoru nemôžem ísť naspäť, pretože by som niečo povedal a o týždeň vlastne si prešrobuje veci všade možne. Jako hele, když někdo do tebe rejpe hlavně jako ze vzhledu, tak minimálně pokud je to jejich nejčastější argument, tak pravděpodobně nemají moc nic lepšího, co by vypíchli. Je to irrelevantné, čo poviem. Čiže mám deal. Zašportujem si, keď jej Instagram prestane vyzerať, že ho nabotovali. Chcel som to double checknúť, ale jebla si súkromný profil, no tak GG. čo mám robiť do Ja neviem ešte, prečo sa tam smie ten zvukár ich, keď máte teraz strašne flexiacu dobu, auta, obleky, a neviete si kúpiť osraté rameno na mikrofón za 90 €. Však nech keď vám tam jebu po stole nech to není počuť. Hlavne, že máte miliardy. Ja aj tá finančná správa si smlsne. Dobrý deň, pán Duklo. Takže all in all, hoši. Co to? Tohle jsem vůbec neviděl. Odpověď panu Duklovi. Takže all in all, hoši, je to iba Clip Farma. Reálne nehľadáte za tým nič viacej deep, prosím vás. Však to je tak zbytočná sračka. Koho toto má zaujímať? Ale cením, že vlastne tam sa ešte hrotilo, že ja si vlastne robím na nich čísla. Ja neviem, v ktorej dimenzii, jak keby sme. Ja už som si na rôznych ľuďoch čísla zrobil. Kamon, fakt máš pocit, že ja si potrebujem čísla farmiť. Vieš čo, to videjko, čo ja som vydal, má cez 700 000 pozretí, ale to akoby není úplne preto, že ja si hrabem čísla. Ja sa vyjadrujem ku všetkému na internete, vieš? To je len to, že veľa ľudí keby sa s tým nejako stotožnilo. Tu. No, to je jedna věc. A druhá věc, že jako oni si podle mě neuvědomují, kolik lidí se na to dívá kvůli Dušanovi a ne kvůli tomu, že reaguje na ně. Ale je to jako bizárek, ty světy se nějak střetnou, ale ve finále, kdyby na to Dušan tu video neudělal, tak pravděpodobně lidi by to téma jako takový nezajímalo tolik. Tu sa ide veľmi po tenkom lade. Ale já jako hele, v rámci toho beefu s tou Biankou, já jsem toho nezaznamenal tolik, já jsem k tomu viděl jako pár úryvků, ale byl jsem v tu dobu možná až moc zaměstnaný, což vole, se mi zvyšuje tepinu, když to říkám, ale jako teďka zpětně si říkám, že jsem musel propásnout zlatý content. Tenký lad, čo spraví malý tučný chlapec 160 cm 100 kg versus 2 metre? Viem, čo urobí. Natočí reakčné video s tým jeho afektovaným smiechom. Shadow Kiss mi ma totálne uváril. Úplne ma odhalil, konečná, nič. Čiže vlastne v tej realite som mal akože logicky automaticky dostať na rozumiem. Nejde Přesně. o to, že pochváľa svojho muža, ako vyzerá, ale akým spôsobom to urobila. Na to narážal Dušan. Aj Jo. tak je to celé vytrhnuté z kontextu, len robiť drámy, aby bola sledovanosť presne ináč. Presne, to je zatiaľ ako najviac G komentár, čo tam mohol padnúť. Čo je reálne na tom, že žena pochváli muža, veď tak to má byť, úplne súhlasím. Jo, jasne, však ako mohli to nehať tak. Ale akože zajebať mi, že závidím a urobil som si na tom čísla. Ja neviem, ako musím obhajovať toto. Musím. Čo je na tom fúha? Neprebehla žiadna urážka na jeho osobu, iba... Cap! Neproběhla žádná urážka na osobu, ale přitom jsme si udělali srandu z toho, že nesportuje a z toho, že ho jeho přítelkyně nemiluje, protože nedělá stejný přeafektovaný gesta. Osobu, iba sme reagovali na neho po tom, čo on prvý reagoval na nás. Je to tak? Je to tak. Cením, že sú tu tie gify z tej kampáne novej. Ale akože bol som prekvapený, koľko ľudí vlastne ani Bianku, ani Oscara nemá rado, čo mi písali. A pritom si... Kámo, co to je, ty vole? Môžeme všetci sami za to, že tam sú, lebo pozeráte a komentujete, vy ste tiež akože... Přijde mi až desivé, že na jednoho ze všech zmíněných profilů. Kámo, jaký unhinged comment. Ty Slováci jsou tak strašně nezaměstnaný druh lidí. To nic, ale rage bait na Slováky dneska splněn. Pilu zmizelo video o Plačkové. Kam šlo? Kam ste šli? Prečo by mal športovať, keď si môže dať všetko urobiť? A za mňa osobne najväčšie L-ko celej tejto debaty získava MFK. Gratulujeme, veľmi pekne, ďakujem. Duklok si rýpol do Bianky Rumanovej. Tá mu to vrátila jedovatou poznámkou o jeho ženě a zaútočila aj na jeho podstavu. Ďakujeme. Duklok si rýpol. Damn, tohle jsou tak šílené zprávy. Kočka už toho týden nežere. Do Bianky Já týden nespím. Rumanovej. Tá mu to vrátila jedovatou poznámkou o jeho žene a zaútočila aj na jeho postavu. Ježíš, taký prekrútený článok ľudská jebnutosť nemá hraníc. Úplne súhlasím. Toto je tak zbytočné. Akože nič také strašné sa nestalo a prefukuje to proste MFK. Chápeš? Akože robíme z toho väčší deal, než reálne je. Radšej dajte von, že teda jak to je celé s tou kampaňou prezidentskou alebo čo. Ja chcem vedieť všetko, ja chcem byť informovaný ako občan.
Ďakujem pekne. Máme nudné životy, pozeráme podcasty a máme tak veľmi nudné životy, že si ešte platíme podcasty. Normálne je nuda život niekto má riadnu. Hoši, dopadne, berte Co se na tom Slovensku děje? to športovo. Keď to zoberete športovo a jebnete milión odberateľov, tak si pôjdem zašportovať. Máte moje slovo. Dobré, ceníme deal. Jako fakt mě zpětně mrzí, že mě tohle drama z tak velké části mysnulo, protože to musel být neuvěřitelný čaj. Doufám, že to bude pokračovat, nebo takhle, jako samozřejmě nikomu bych to nepřál, ale vypadá to, že mým by z toho byl dobrý.